Dobré ránko, ja som sa práve zobudila a chcela by som vám ukázať rannú skincare. Veľmi často sa stretávame s názorom, že práve túto rannú skincare nestíhate. Myslíte si, že zaberie veľa času a ráno sa jednoducho ponáhľate do roboty. Tak si to poďme vyskúšať spolu. Ako prvý krok ranej rutiny používam tento Akouji čistiaci gel, respektíve čistiacu penu. Nanesie sa na vlhkú tvár. Keď ho ovoniate, tak on je úplne bez vône, ale keď si ho nanášate, úplne cítite takú jemnúčku citrusovú vôňu. Je extrémne príjemný na pleť. Má jemné peelingové účinky, ale vôbec ich necítite, keď si čistíte pleť. Naozaj ho môžete používať 2-krát denne, nie ako peeling, že iba raz, 2-krát za týždeň. Poriadne si tú pleť vyčistíte, aby ste z nej dostali dole to, čo ste si tam vlastne nanášali večer, aby ste dostali dole krém, ktorý máte na pleti, aby bola vaša tvár pripravená na všetko, čo jej chceme dať. Idem si to umyť. Tvár mám umytú a vysušenú. Milujem, aký tento Akouji zanecháva pocit na pleti. Keď si umývate, je to až taký ten vrzgavý pocit, je to veľmi príjemné. Pleť je príjemne napnutá, fakt čistúčka. Ideme na krok číslo 2. Toner. Ja momentálne stále používam tieto intenzívne peptidy od Coxiru. Veľmi som spokojná. Toner si nanesiem do dlane a dám na pleť. Ostriekala som sa celá, nevadí. Toner je veľmi dôležitá vec kvôli tomu, že je to prvý prípravok, ktorý sa vám dostane do čistej pleti, takže naozaj ho nevynechávajte ani ráno, ani večer. Máme za sebou ďalší krok. Akože to, čo to spraví s pleťou, to je brutál, pretože normálne cítite, jak sa vám hydratuje, jaká je taká príjemná. Tretí krok, alebo teda ďalší krok je esencia. Ja už tu mám naozaj len trošičku, ako vidíte, je to táto esencia od Beauty of Joseon. Pomaly rozmýšľam nad tým, akú esenciu si zoberiem ako ďalšiu. Takže ak máte nejakú, ktorú chcete vidieť, alebo ktorú chcete, aby sme vyskúšali, tak len dajte vedieť. Táto sa dáva veľmi podobne ako toner, lebo to je taká trošičku, že tonerová esencia. Iné esencie sa dávajú buď kvápatkami alebo podobne. Keď esenciu mám na sebe, klepkám do pokožky, ona sa mi pekne vsiakne, pretože pleť je čistá a tonizovaná, to znamená, že tie prípravky do nej idú same. Ďalší krok je sérum. Ja stále používam retinolové sérum od značky Son by Me. S retinolom opatrne. Treba si najprv vyskúšať, či vašej pleti sedí. Takisto, keď ho používate, rozhodne nesmiete zabudnúť na SPF-ko, pretože retinol môže so slniečkom reagovať, ale ja už ho používam nejakú dobu, viem, že moje pleti robí dobre, to znamená, že ho môžem používať aj cez deň. Predtým zo začiatku som ho používala vlastne len večer, ale na večer mám teraz veľmi príjemné také mastné sérum, takže som začala toto používať cez deň a není problém. Naniesiete opäť na pleť, klepkáte, kde všetko robím v reálnom čase, to znamená, že celé vám to zaberie skutočne 5 minút, tá ranná rutina. A možno ani to nejako tak pozerám na hodinky. Keď to máte vklepkané a jemne siaknuté, samozrejme nezabúdajte aj na krk, aj na dekolt. Mne sa to teraz ťažko robí, ale v podstate všetky tieto veci by ste si mali rozotierať a vklepkávať až do dekoltu. Očný krém. Ja mám očný krém ešte z Korei, takže je to krém, ktorý nemáme u nás na stránke. Vôbec sa momentálne, myslím, ani nepredáva v Európe, ale už ho mám maličko, takže o chvíľku prejdem na naše očné krémy. Nanesiem. Ideálne je, aby ste očný krém rozotierali veľmi jemne najprv,
ale potom určite netreť po tvári, ale vklepkávať. Vklepkávajte prostredníkmi alebo prsteníkmi, pretože tie sú jemnúčké. Kvôli čomu je dôležitý očný krém, je to preto, že pokožka okolo očí je veľmi citlivá a jemná, to znamená, že nevie ostatné veci v podstate spracovať a mohli by vám spôsobovať problémy a vrásky, a tieto očné krémy sú vyvinuté špeciálne pre očné okolie. To znamená, že aj tá tenučká pokožka je schopná príjmať živiny z týchto očných krémov. Ďalší krok, môj úplne najobľúbenejší, lebo mám nový krém. Cosrx a tento ich slimačí mucín. Dokonale, už ho máme objednaný, o chvíľočku ho budeme mať skladom, takže si budete môcť kúpiť aj vy, lebo keď sme ho objednali prvýkrát, tak sa hneď vypredal, ja som ho musela vyskúšať a teraz príde veľká zásoba. Pozerajte na to. Ja som sa veľmi bála, že či nebude na pleti robiť taký povlak, alebo či nebude nejaký taký lepivý, alebo tak, ale že vôbec nanesiete si ho na pleť. Milujem, jak sa ťahá. Milujem. Veľmi jednoducho sa rozotiera, pretože tá konzistencia je taká až vlastne gélová. Rozotriete si ho po tvári, samozrejme vynecháte okolie očí a normálne cítite, ako sa vám vsiaka a nezanecháva vôbec také tie lepkavé veci alebo čo. Pleť je po ňom ako extrémne krásna. Veľmi dobre hydratuje, je veľmi jemný, je vhodný pre všetky typy pleti. Naozaj, keď máte nejaké väčšie problémy, alebo pokojne ten slimač či mucín je vhodný pre všetkých. No a tento krém ho obsahuje až 92%. Takže akože určite choďte do toho. Ja tam ešte trošku. Posledný krok, na ktorý absolútne nikdy nezabúdajte, je SPF-ko. Ja používam toto od Mary May, tie tyčinkové, predtým som mala od Beauty of Johnson, ja už iné ako tyčinkové SPF-ko nechcem. Nanesiete si ho a normálne vidíte, neviem, či to vidíte aj na kamere, ako sa vám zmatňuje pleť, ako mám pleť matnutú, ale sklutú. Takže je to skvelé, pleť zostane po ňom extrémne jemná a je potom fakt príjemné si nanášať make-up napríklad. SPF-ko určite si dávajte nejakú dobu predtým, ako idete na slniečko, aby sa vám stihlo do tej pokožky dobre zapracovať. Tak. Veľmi jednoducho. Hotovo. Toto je v podstate celá vaša ranná rutina, ranná skincare. Naozaj zaberie chvíľočku času. Vaša pleť je pripravená. Dokážete s ňou celý deň fungovať, make-up vám drží o mnoho lepšie, pokiaľ make-up nenosíte, tak pre vás dobre a budete mať krásnu, žiarivú a čistú pleť. Pekný deň!